Vítajte v relácii Rybárstvo na dlani. Som rád, že môžem privítať medzi nami niekoľko hostí. Hneď v úvode vás chcem však poprosiť, ak chceme, aby sa výsledok tohto rokovania, čo tu dnes máme, alebo čo tu dnes prebehlo a odznie v dnešnej relácii, a ak chcete, aby sa dostalo čo najviac rybárom, tak zdieľajte toto video, to vám hovorím, o to vás prosím. Dovolte, aby som medzi nami privítal teda pána prezidenta Ivana Orovčíka, potom pána tajomníka Slovenského rybárskeho zväzu inžiniera Cintulu a samozrejme máme tu viceprezidenta za Žilinský kraj inžiniera Macuša. Páni, zdravím vás. Ahoj. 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 Páni, dnes prebehlo prvé zasadnutie rady po sneme volebnom. Bolo hneď mimoriadne zasadnutie. Pán prezident, čo bolo predmetom rokovania mimoriadnej rady? Tak hlavný dôvod zvolenia mimoriadnej rady je ponuka kúpy systému hrhovských rybníkov, ktoré by mohli veľmi pomôcť pri riešení našej problematiky s produkciou násad rýb a zároveň zvýšiť hodnotu majetku Slovenského rybárskeho zväzu. Ak dovolíte, na tému hrhovských rybníkov by sme sa bavili až v samom závere. Je to taká dlhšia téma, teraz by sme si mohli niečo povedať aj o ostatných bodoch v krátkosti, ktoré tu boli. Ja tu mám pred sebou plán, alebo teda program tejto rady a je tu napríklad také, že voľba pracovných komisií Rady Slovenského rybárskeho zväzu a disciplinárnej komisie Slovenského rybárskeho zväzu, takže mohol by sa k tomu... Rada Slovenského rybárskeho zväzu má tradične niekoľko pracovných komisí. Patria k tým investičná komisia, ekonomická komisia, zarybňovacia komisia a v podstate legislatívna komisia, ktorá pomáha tvoriť predpisy, pomáhala vyprodukovať stanovy Slovenského rybárskeho zväzu. Tieto komisie vždy majú zástupcu z každého kraja. Novum pri týchto voľbách bola voľba disciplinárnej komisie, pretože už sme v minulosti dospeli k záveru, že disciplinárna komisia by nemala byť závislá na členoch rady, hlavne v tom prípade, ak musí disciplinárka riešiť samotných členov rady. Takže sme túto časť naplnili a každý kraj nahlásil kandidáta a rada týchto kandidátov do komisie schválila. Dobre, možno na začiatok by som mohol položiť otázku. Táto rada nie je nová, ale je z časti obmenená. To znamená, sú tu aj mladší ľudia alebo noví ľudia. Aké máte z toho dojmy? Vy ste už v rade dlhšie, okrem pána tajomníka? No, ja môžem povedať na to iba toľko, že na to, že to bolo prvé v podstate mimoriadne zasadnutie, tak tých 12 nováčikov celkom prišlo s tým, čo sme počítali, že prišlo s niečím novým. Prišlo s iným uhlom pohľadu na činnosť rady a presne definovali to, čím sa rada doteraz vôbec nezaoberala a že treba si nastaviť pravidlá tak, aby sme neboli spokojní členovia rady, ale aby boli spokojní naši rybári. A to je tá cesta, kedy s novými myšlienkami prichádza šanca zmeniť aj tých konzervatívnych členov rady, ktoré sú tu viac v odletných období. Mohli by sme ísť trošku hlbšie do témy. S čím novým konkrétne teda prišli? No to je presne to, aby sme jasne a presne definovali jednak finančné možnosti, čerpanie financií z jednotlivých účtov, adresne presne určené, odkiaľ sme tie peniaze získali, kam sme ich poslali, za koľko produkujeme kilo kapra, za koľko vyprodukujeme kilo pstruha, koľko nás stojí chod každého strediska, koľko nám chýba na to, aby naše strediská boli ešte lepšie, ešte konkurencieschopné súkromným podnikateľom a podobne. Čiže konečne, aby si naozaj plnila to, čo doteraz sa trošku ako si zanedbávalo. Možno to ja zhrniem iba v skratke, keď poviem, že prišli s tým, aby boli členovia Slovenského rybárskeho zväzu informovaní o tom, čo sa deje. Áno? Informovanosť, ako sme povedali už na sneme spolu s pánom tajomníkom, tak sme sa vtedy jasne dohodli, že výstupy z zasadnutí rady by mali byť automatické. My nemáme dôvod niečo zatajovať členom Slovenského rybárskeho zväzu, pretože len týmto predídeme vytváraniu nejakých tých pochybných informácií na webových stránkach.
Ja len pripomeniem, že dnes som sem pozval viacej hostí. Bohužiaľ pre asi časové dôvody alebo možno inú zaneprázdnenú sa tohto sedenia nezúčastnili, takže bolo pozvaných viacej hostí, aby sa vyjadrili. Budeme pokračovať ďalej v pláne, čo ste mali. Je tu taká dobrá téma celkom na rozhovor, a to je pracovná zmluva tajomníka Slovenského rybárskeho zväzu. Pán Macúš? Takže vzhľadom na to, že bol zvolený nový tajomník Slovenského rybárskeho zväzu, potrebovali sme upraviť jeho pracovné zaviazanie sa voči zväzu. Pracovnú zmluvu. Tak, aby mohol pracovať na plný úväzok, tak ako je to požadované od tajomníka Slovenského rybárskeho zväzu. Aj tu nastalo novum, pretože tajomníkovi mimo mzdovej tarify, ktorá mu bola určená, fixu, a aj predchádzajúci tajomníci mali pohyblivú zložku, dochádza tu k jednej zmene, ktorá bude dopracovaná v organizačnom poriadku, kde bude stanovené plnenie cieľov a úloh na to, aby tajomník mohol dostať odmeny v plnej výške. Jasné. Asi o konkrétnom plate tajomníka sa tu baviť nebudeme, alebo ak pán tajomník chce, nech sa k tomu teda vyjadrí. Ako nadviažem na Igora, vlastne ja by som chcel všetkým rybárom povedať, že vlastne môjim návrhom bolo to, aby ak mám dostávať nejakú odmenu, aby mi bolo jasne dávané úlohy, aby som vedel, čo mám plniť, aby som vedel, za čo vlastne potom môže byť následne odmenovaný. Ja nechcem, aby tu boli nejaké pochybnosti o tom, že tu budeme licitovať o nejakej tej mojej odmene, ktorú dostávam za daný kvartál, ale jasne, aby mi boli dané úlohy a budeme ich potom vedieť jasne vyhodnotiť, že či som ich splnil alebo nesplnil. Na základe týchto merateľných vecí mi bude udelená odmena. Ja nemám čo skrývať ani voči rybárom. Kľudne poviem, že môj plat je o niečo vyšší ako mojich predchodcov a je vo výške 3000 eur. Vážení rybári, takže vidíte, pán tajomník sa netají tým a nemá problém povedať ani to, koľko bude od zväzu dostávať. Chceš sa k tomu nejako vyjadriť? Ja myslím, že som povedal všetko. Ja som na začiatku aj svojej kampani povedal, že budem otvorený voči všetkým rybárom a naďalej v tom chcem pokračovať. Ja nemám čo skrývať, aby tu niekto pochyboval o tom, koľko zarábam alebo nezarábam. Na to sú tu iní, aby to hodnotili. Rada svojím uznesením ako najvyšší orgán medzisnemový schválila, čiže súhlasí s týmto platom a navyše majú tu možnosť, ktorú som aj ja teda prizvukoval, aby sme dostávali merateľné ciele a na základe tých merateľných cieľov mi stanovovala tú variabilnú zložku platu, ako je nejaká odmena kvartálna za vykonanú činnosť. Takže práve je to super a myslím si, že naďalej môžete posielať aj otázky, aby sme vedeli sa ďalej posúvať v tomto, že chceme vás naďalej hlbšie a hlbšie informovať. Otázky mám nachystané aj ja. Dnes ráno som sa náhodou pozrel na sociálne siete. Mimochodom, ak chcete, aby sme vám odpovedali na vaše otázky, píšte to na facebookovú stránku Slovenského rybárskeho zväzu, lebo vážne ja som k tým otázkam prišiel náhodou dneska, ja ich na konci položím, lebo týkajú sa hrohovských rybníkov. No ale na vás mám ešte takú otázku, všetko prechádza na tej rade nejako ľahko, alebo tomu k tej tvojej zmluve boli nejaké konkrétne pripomienky, alebo niekto bol proti? Tak v podstate v tej diskusii sa jasne padol návrh zachovať pôvodnú mzdu tajomníka, ako tú hrubú, ktorá bola predtým o niečo nižšia, ale hneď bolo jasne povedané, že sa ruší ten systém paušálneho vyplácania odmien bez nejakého systému, bez toho, aby bolo jasné, za čo tá odmena bola. A aj keď sa tu navýšil nepatrne plat, na druhej strane bude striktne určené, aká odmena tajomníkovi prislúcha. To isté sa nastavuje aj u prezidenta, pretože musím sám povedať, že bol som prekvapený, že neexistuje nejaká bližšia smernica, na základe čoho ten prezident obdržiava nejakú tú rádovo podstatne nižšiu odmenu ako tajomník. Ale padli na túto tému narážky, tak skrátka je to potrebné riešiť, aby bolo jasné, že prezidentovou úlohou je toto a to si nemôžem predsa učiť sám a preto to dostala za úlohu legislatívna komisia. Už keď sme pri tvojich povinnostiach, vlastne ty ako prezident, čo si zobral za svoje, čo budeš zastrešovať?
Ako čo sa týka zastrešovania, určite, už som to povedal aj na sneme, že je ten prvý kontakt s rybárom, ak majú ľudia nejaký problém, že ho nevedia sa dosiahnuť pravdu, tak jednoducho zastať sa ich a hľadať tie riešenia a posunúť ich, riešiť ich správnym oddelením tak, aby sme sa dostali k tomu meritu problému. A druhou oblasťou určite je deti a mládež. A to by sme mali riešiť na najbližšom zasadnutí rady, kde si určíme, akou cestou sa výchova mládeže, ale samozrejme aj výchova vedúcich krúžkov bude v budúcom období uberať. Trochu sme odbočili od témy mimoriadnej rady, tak ja budem, ak dovolíte, pokračovať v programe, ktorý mám pred sebou. A vyskakuje mi tu na konci bod 4.8 Miloš Oravec. Môžete sa k tomu vyjadriť, o čo vlastne išlo? A pán Oravec poslal sťažnosť, že bol neoprávnene vylúčený vlastne z kandidátky a nebolo o ňom hlasované na riadnom sneme. A vzhľadom na to, že prišiel tento podnet s tým textom, bolo to celé zaslané kontrolnej komisii, ktorej to prináleží sa k tomuto vyjadriť a posúdiť ten stav. Prečo sa o pánovi Oravcovi nehlasovalo, alebo pokiaľ ja viem, ja som na tom sneme bol, myslím, že bolo niekde, tebou povedané, že poslal SMS-ku znení, že je práceneschopný. A túto SMS-ku mi ukazovala pracovníčka v podstate právneho oddelenia, ale celé splnenie podmienok vlastne bolo vyslovené predsedom volebnej komisie. Tam už v podstate celý akt volieb drží u seba volebná komisia. A tá konštatovala, bolo to prednesené na sneme a riadne aj vlastne následným hlasovaním, že neboli splnené všetky podmienky, ktoré požadoval volebný poriadok. Jasné. Ako to celé teda dopadne, alebo ako ste to uzavreli? No keď sa môžem k tomu vyjadriť ja, tak kontrolná komisia bude určite prešetrovať tento problém, ktorý vznikol, pretože on tvrdí, že bol vylúčený na základe nedodania dokumentu, ktorý doložil. Lenže podmienkou na to, aby bol niekto zaradený do volieb, musel predložiť tých dokumentov celkovo asi 5. A medzi nimi bol aj výpis registra trestov, potvrdenie najvyššieho dosiahnutého vzdelania a bolo tam aj potvrdenie organizácie, v ktorej je členom a či nemal disciplinárne priestupky. Tieto materiály pán Oravec podľa nášho právneho oddelenia nedoložil, takže nešťastné vyjadrenie bolo o tom, že nedodali jeden dokument, ale on ich nedodal viac a tým pádom logicky do tých volieb zaradený nebol. Myslím si, že ústretovosť už prejavil samotný snem, keď umožnil v podstate kandidovať týmto ľuďom, ktorí neboli delegovaní priamo z organizácií. Dobre, takže všetko to má v rukách teraz kontrolná komisia, tá ako rozhodne, tak verdikt bude asi konečný, teda pokiaľ sa pán Oravec nebude nejako odvolávať ďalej, alebo... Ja by som ešte mohol zareagovať. Myslím si, že tak, ako je to napísané v tom znení, že rada má zrušiť voľby, myslím, že to není ani právomoc rady, aby mohla zrušiť voľby a vypísať nové, takže tento záver z môjho hľadiska je to takto, že proste je to možno nesprávne formulované, ale nechal by som to celé posúdenie nezávislej kontrolnej komisie, nech nám z toho spraví záver. My určite o tom závere budeme všetkých informovať, nezostane tu v šuflíku. My akceptujeme všetky podania, je vidieť, že to prišlo v týždni, materiály boli skôr dané, bolo to zaradené do rokovania, berieme to vážne, každú jednu takúto vec treba brať vážne, nakoľko je to spochybniteľná vec, aby sme neboli spochybniteľní ako štatutári, hlavne pána prezidenta sa to netýka, tuto je napadané moja pozícia ako tajomníka, že aj keď všetci asi vieme, že by pán Oravec nezískal toľko hlasov, ale to nikdy nemôžete vedieť. Ak teda má pocit, že mu bolo upreté, my to dávame teraz na kontrolnú komisiu preveriť a uvidíme, aké bude z toho záver. A on tiež vie, ako môže naďalej postupovať v svojich týchto krokoch, ktoré by mohol spraviť ďalej. Dobre, vidím tu ešte bod rôzne, kde je viacej bodov. Myslím si, že by si mohol povedať, pán prezident, iba o tých najdôležitejších. Tak v bodoch rôzne vždy prichádzajú žiadosti organizácií, sú tam nejaké tie ocenenia vždycky v rámci tohto programu, ale keď sa pozrieme na to,
tak asi jeden z dôležitých bodov bolo vyhodnotenie samotného snemu, kde viac menej rada vzala na vedomie informáciu, že snem prebehol v podstate v súlade, ako prebehnúť mal, že nedošlo k nejakým zásadným pochybeniam. A druhá vec, ak sa objavujú kdesi nejaká kritika o priebehu snemu a že došlo k nejakým konfliktom, bohužiaľ tie sa odohrali mimo samotného snemu. Nemali vplyv na snem a snem ich nespôsobil. Takže ak tam boli nejaké invektívy medzi členmi a účastníkmi snemu, tak to nie je, za to nemôže ani tajomník, bývalý alebo súčasný, za to nemôže prezident, za to by neovplyvnil nikto. Veľmi dôležitým aktom na sneme bolo aj to, že bola prijatá novela stanov Slovenského rybárskeho zväzu. Myslím si, že táto téma by nemala ísť nejako ani bokom, ani stranou. Je to veľmi dôležitý dokument. Povedzte mi, ako to vnímate, schválenie, lebo bolo to drvivou väčšinou delegátov schválené. A čo bude so stanovami ďalej? Kedy začnú platiť a okolo toho tieto veci? Tak ja by som k tomu nadviazal, že vlastne tým, že keď nám bola doručená a overená zápisnica od pani notárky, tak bola vlastne overená, predtým bola ešte overená overovateľmi a bola nám doručená. Táto zápisnica bola aj s schválenými novými stanovami aj so všetkými pozmeňovákmi zaslaná na ministerstvo vnútra a mala by byť do nejakých, myslím, ak ma právnici možno by ma opravili, keby tu boli, myslím, že nejakých 15 alebo 16 dní po tom prijatí na ministerstvo vnútra by mali byť schválené. Ak tam nebudú nejaké nedostatky, lebo oni si vlastne overujú niektoré body, či si v niečom neprotirečia voči iným zákonom alebo veciam. Ak to bude všetko v poriadku, tak nám tie stanovy prídu, že sú vlastne schválené a vlastne platia od doby toho schválenia. Takisto je to aj s našimi štatutárskymi vecami, našimi podpisovými vecami, že vlastne odišlo takisto naše podpisové vzory, aby sme boli na ministerstve vnútra zapísaní ako regulárni štatutári Slovenského rybárskeho zväzu a už tam bol dokladaný teraz overený podpis pána prezidenta a mali by sme byť do neho zapísaní. Ale ten úkon bude so spätnou splatnosťou od doby voľby sme platní štatutári, ale zapísané to bude až vtedy, keď prebehne ten úkon, ktorý ministerstvo vnútra vykoná. Takže stanovám by som povedal toľko. Treba ich akceptovať. Boli drvivou väčšinou, každý môže mať výhrady voči niektorým bodom. Aj ja som mal výhrady voči niektorým bodom a myslím si, že sú tam aj dobré veci, sú tam aj veci, ktoré vytvárajú nejakú brzdu voči všetkým. Sú také, by som povedal, vyvážené. Ja ich budem akceptovať, nakoľko najvyšším orgánom je snem Slovenského rybárskeho zväzu a myslím si, že aj tuto moji kolegovia ich budú akceptovať, lebo nám nič nezostáva. Podľa mňa pre všetkých sú pravidlá jasné a všetci by sme sa mali riadiť stanovaní Slovenského rybárskeho zväzu a pre všetkých by mali byť rovnako vykladané a pre všetkých by mali rovnako platiť. Aj všetky naše ďalšie smernice by mali vychádzať z týchto stanov a pre všetkých by mali platiť rovnako. Či to bude pre toho človeka alebo pre toho, moje krédo aj tu pána prezidenta aj viceprezidenta je to, aby sme všetky problémy riešili rovnako a aby sme na všetkých sa prihliadali rovnako v zmysle platných smerníc a stanov. Pán Macúš? Ja by som len doplnil, už to bolo naznačené pánom tajomníkom, a to je to, že vlastne na základe novoprijatých smerníc budú sa upravovať všetky interné doklady, predpisy, ktoré vychádzajú vlastne z týchto nových stanov, podľa novej novele. Jedným takým novum je vlastne, že rada nebude zasadať už 4-krát do roka, ale už bude 6-krát. Takže aj členovia rady sa na svojom zasadnutí zúčastnia pravidelnejšie, častejšie a bude to, predpokladáme, že k prospechu Slovenského rybárskeho zväzu a všetkých členov. Dobre, opäť sme odbočili trošku od témy a chce sa ešte niečo vyjadriť? Ja by som ešte nadviazal do tých rôznych, pretože sú tam pre mňa dve zásadné veci, ktoré by rybárom bolo treba povedať, a to je, že bola jedna správa o konaní vo veci predaji strediska po Povazkej Bystrici. Prebehlo súdne pojednávanie minulý týždeň v stredu, kde vlastne zazneli záverečné reči a 8.12. bude vyslovený verdikt súdom prvostupňovým o tom, že či naše námietky voči tej zmluve kúpnej na stredisko Povazkej Bystrice budú súdom akceptované alebo nebudú.
Na tom výsledku, aký bude, my ho neovplyvníme, súd rozhodne, dá nám k tomu popíše nám to rozhodnutie a my budeme mať, ak budeme úspešní, ak budeme neúspešní, tak postupíme náležité právne kroky, aby sme o tento majetok určite neprišli. Takže môžem všetkým povedať, že áno, máme právne zastúpenie a zastupujú nás teda právnici zo Žiliny a to by asi z mojej strany bolo všetko. Tak k tomu. Ja ešte k tomu si môžem doplniť to, že čo sa týkalo mojej kandidatúry, bol tam aj jedna taká požiadavka alebo také želanie určitých ľudí, aby som abdikoval na post člena predstavenstva Slovrybu. To som samozrejme vykonal, mám tomu doklady, ktorými to dokladám a zároveň dnes jeden z bodov bol výber náhradného člena do predstavenstva Slovrybu. Rada sa rozhodla ísť tou cestou, keďže normálne valné zhromaždenie akciovej spoločnosti bude niekedy v mesiaci marec, tak aby na tie 3-4 mesiace bol nominovaný do predstavenstva inžinier Pika, aby sme nerobili zbytočné valné zhromaždenie, pretože podľa pravidiel počet členov predstavenstva neklesol pod polovicu, len sa doplní ďalší člen do predstavenstva na to núdzové obdobie a nové valné zhromaždenie akciovej spoločnosti Slovryb v tom mesiaci marec dovolí regulérneho člena predstavenstva. Na tému Slovryb, ak dovolíš, pán prezident, sa budeme baviť raz osobne len na túto tému, lebo treba možno divákom alebo teda rybárom vysvetliť, čo to vlastne Slovryb je. Veľa ľudí ani nevie, čo ten Slovryb je. Čítajú v časopisoch, internetových časopisoch, podotýkam, o tom napríklad, že Slovryb momentálne prevzal Slovenský rybársky zväz. Ja nadviažem na to. A nechcel som na toto, Nie, s tým nie je žiaden problém. Ako nevidíme v tom žiadny problém v Slovenskom rybárskom zväze a ja som na dnešnom rokovaní navrhol postup nasledovný, taký, že jedna celá rada Slovenského rybárskeho zväzu, ktorá bude zasadať pravdepodobne v januári a bude sa tu riešiť iba téma Slovrybu. Aby bolo na všetkým úplne jasné aj členom rady, že na čo máme Slovryb. Aby každý vedel odpovedať, na čo je tu Slovryb, za čo je tu Slovryb, ani pri tom Slovrybe nie je čo skrývať. Je tu nejaká zmluva, treba ju otvoriť, kedy bola, vyhodnotiť to pre, proti a všetko. A myslím, že sa to v širokom spektre členov rady, videl som, že boli potešení z toho, že takýto návrh padá, aby sme si naozaj na začiatku vyčistili stôl, aby sme neťahali niečo pred sebou, ako že gulu, Slovryb, ťaháme tam nejaké gule si. Proste ja nemám na tom, ani pán prezident, niekto povie, že sme zo Slovrybu. Každý máme na to nejaký iný názor, ja som tam pracoval v pozícii technicko-výrobného námestníka, mám na Slovryb svoj názor, pán prezident bol predseda predstavenstva, má svoj názor, ale tým obyčajným členom, a to nie je jasné. Nie je to jasné ani členom rady, možno ani členom prezídia. Aj tým novým členom to treba vysvetliť, takže potom by sme sa mohli, keď toto všetko si my vyštrngáme na tej rade, potom by sme mohli naozaj povedať jednu reláciu o tom, aby tu naozaj tie polemiky, aby sme proste mohli si povedať, že o Slovrybe už a SRZ vzťahoch nebude sa nikde písať, bude všetkým v tom jasné a ja myslím, že by som bol najšťastnejší, keby sme si ďalšie odfajkli a boli s tým spokojní. Poviete to úplne napriamo a nebudete mať žiadny zdroj, ktorý nechce byť menovaný? Áno. Nie, žiadne zdroje, ktoré nechcú byť menované, pretože by sa tu dozvedáme o tom, o nejakých rozkrádačkách a podobných veciach na Slovrybe, ktoré sa odohrali kedysi v minulosti, ale sú veci, ktoré my už nedokážeme dokázať. Niektoré odvolávajú sa na zdroje zamestnancov, ktorých som ja za svojho pôsobenia nezažil, s ktorými sa nestretol ani Bohuš. A to, čo sa dialo v tom období, dokonca ani riaditeľ Pika v tom čase tam nebol. Ako niekto môže povedať, že my o tom niečo vieme? Navyše, ak niekto napáda nejaké takéto konanie tejto akciovej spoločnosti, tak si musí uvedomiť, že má predsa svoju dozornú radu. A tá by mala, ak zistí takéto pochybenia, automaticky tieto veci riešiť trestným konaním cez políciu a podobne. Ale zatiaľ vždycky je to iba také ohováračky a vznikajú iba preto, že do dnešného dňa nebolo času alebo ochota presne takto sa posadiť a presne povedať, toto je Slovryb. Preto vznikol Slovryb, vlastníkom Slovrybu je SRZ
A jednoducho, ak má Slovryb peniaze, tak ich má SRZ, lebo to sú nohavice a jedno vrecko je Slovryb, druhé je SRZ, ale sú to naše nohavice. A tým pádom tie peniaze vo vreckách sú stále SRZ. Majetok je SRZ. Slovryb nemá šancu niečo predať. Slovryb je dcérskou spoločnosťou a možno sme spravili niekedy chybu v tom, že sme úplne nedocenili možnosti čerpania financií aj na rekonštrukciu stredisk SRZ. Chlapi, ak dovolíte, na tému Slovryb sa budeme baviť v špeciálnej relácii, ktorá sa bude týkať len Slovrybu. Výborné. A teraz by sme mohli ísť ďalej, lebo máme toho pred sebou ešte dosť. Hrhov je to, na čo všetci čakáme, mám aj pár otázok pripravených, ale vidím tu ešte aj jednu veľmi dôležitú vec a to je elektronizácia, o ktorej sa už hovorí, ja neviem od ktorého snemu, a stále mi nie je jasné teda, či sa v tom niečo urobilo, alebo sa ide robiť. Určite. Ja som tento bod tam zaradil, aj strategicky, aj z takého, aby nám bolo všetkým jasné, čo chceme s tou elektronizáciou robiť. Nakoľko prišla tá elektronizácia v takej nešťastnej dobe, že bolo pred snemom, teraz je po sneme, nejaké úlohy dávala stará rada, teraz je nová rada, tak som chcel vedieť, na čom vlastne sme. Uznesenie starej rady bolo jasné, prebiehala tu komisia pre elektronizáciu, ktorá vyberala nejakých uchádzačov, potom následne to boli vybratí, myslím, že 2, investičná komisia ich odobrila, bolo to posunutie v starej rade ešte pred snemom a tá vlastne rozhodla, že vybrala tohoto uchádzača a mala sa predpripraviť vlastne jednať s týmto o zmluve o budúcej zmluve alebo o zmluve následnej. Takže aby som mal v tom ja jasno, že chceme v tom pokračovať, tak dneska sme si tu prizvali aj predsedu tejto komisie elektronizačnej, aby všetkým členom rady znova predstavil to, o čom vlastne tá elektronizácia mala byť. A jednoznačne padli tu aj také akože protinávrhy, aj všetko sme si to vyštrngali a zostalo v tom všetkom, že vlastne platí to staré uznesenie, že treba vlastne pokračovať v tom platnom uznesení, že bola vybratá táto firma. Pre mňa nastáva ten problém, že teraz keď obdržíme tú zmluvu o tej elektronizácii, od tej vybratej firmy, tak super je, že v bode 1 sme si zvolili tie pracovné komisie, o čo nám vlastne išlo a my vlastne tú zmluvu dáme posúdiť teraz tej komisii pre tú elektronizáciu, že či je to tá zmluva tak nastavená, ako oni vlastne uvažovali. A mne prídu tie podklady predpripravené, my už potom to dáme ešte z právneho hľadiska posúdiť našim právnikom, že či je tá zmluva vyvážená, či nie je jednostranná a takéto veci. Môžeme ju posunúť ešte legislatívnej komisii aj hneď, môžeme to dať 2 komisiám, nech na tom súčasne pracujú, nemusia sa kvôli tomu stretávať, ale elektronicky si to vedia vyštrngať. A mne tu príde zmluva a ja budem spokojný, že môžem byť v kúde spávať, že podpíšem niečo, za čo je overené väčšinou členov rady a že to prešlo cez hrubé sito, aby sme sa tu... Čo môžem všetkých povedať, že je super, že pokračujeme v tom, že nestrácame čas, aby sme proste to, čo si už 3 snemy hovoríme, že budeme elektronizovať, aby sme to mali. Dneska padlo niekoľko otázok, na rade môžem povedať, že vieme toto a presne to bolo ako voda na mlyn, že som im povedal všetkým, že to je presne to, že nemáme elektronizáciu. Napríklad to boli množstva rýb, ktoré potrebujeme na zarybnenie. Takto keby sme to mali do tej elektronizácie dané, tak by sme vlastne vedeli z jednotlivých tých organizačných zložiek aj z rady, koľko my potrebujeme kapra, koľko my potrebujeme tohoto. A to je jedna vec, iba taká maličká, ktorá ale super, pokračujeme, dáme komisiám pracovať a v elektronizácii sa pokračuje. Nechcem spochybňovať to, čo tu dneska, alebo teraz odznelo momentálne, ale ja sa vrátim trošku do minulosti. Elektronizácia predsa bola schválená už, ja neviem koľko rokov dozadu, bolo to určite ešte za tajomníka Javora. A ja by som chcel sa opýtať, že tam bolo prijaté uznesenie, ideme do elektronizácie a vy mi dneska hovoríte, že už konečne boli vytvorené nejaké komisie po 5, 6 alebo ja neviem koľko je to rokov. Ja sa pýtam, plnilo sa uznesenie toho snemu, kde sa hovorilo o elektronizácii, alebo sa čakalo, alebo kto za to bude niesť zodpovednosť teraz? A tie predchádzajúce komisie, bola komisia už aj predtým a dokonca bola vybraná firma, s ktorou sa začalo spolupracovať, ale stále ten systém, ktorý bol vtedy navrhnutý, bolo prispôsobovať rybársky zväz
požiadavkám firmy. Táto cesta bola zdĺhavá, nakoniec prebehli aj nejaké drobné školenia, ale nikam to neviedlo. Preto bola zvolená nová metóda a tuším v minulom roku vznikla nová komisia pre elektronizáciu, ktorá prekopala celé požiadavky Slovenského rybárskeho zväzu inak, a to, aby firma prispôsobovala sa požiadavkám to, čo rybársky zväz potrebuje, nie aby rybársky zväz sa prispôsoboval nejakým produktom, ktoré sú už na trhu. Z toho dôvodu bola vypracovaná nová koncepcia, ktorá sa skladá z 5 modulov a momentálne sa vyberá, alebo podpisuje sa zmluva vlastne na vypracovanie softverovej podpory a softveru pre evidenciu členskej základny či na organizáciách, alebo tá časť databázy, ktorá sa bude posielať vlastne na ústredie ako na sekretariát Slovenského rybárskeho zväzu. Tu sme sa dopracovali, ďalšie moduly je vlastne evidencia úlovkov, zarybňovanie a podobné veci. Hej. To, že to je v podstate nadstavbou sa rieši prvý modul, druhý, tretí modul. Áno, v druhom module je napríklad elektronický členský preukaz, hej, že nám odpadnú známky, ktoré komplikovali predaj v čase covidu. Hej, že kvôli členskej známke, ktorá musela byť nalepená, opečiatkovaná a podpísaná, sa nám zasekával predaj. Preto sme si nastavili nový modul, ktorým vlastne chceme dotiahnuť elektronizáciu tam, kde ju rybársky zväz reálne potrebuje. Chce sa ešte z vás troch niekto vyjadriť na tému elektronizácia? Ja si myslím, že sme povedali všetko. Určite môžeme povedať iba jednu vec, že ak niekto čaká nejaký futuristický obrovský posun v tom elektronickom výkone, kupovaní povolení, a tak to je hudba vzdialenej budúcnosti. My najskôr musíme dosiahnuť to, že musí mať Slovenský rybársky zväz jasno, koľko má členov a kto je tým členom. A to je základ. Páni, chce sa ešte niekto z vás vyjadriť na tému elektronizácia? Nie, všetko. Nie, ďakujem. Tak potom prejdeme k záverečnej téme, a to sú hrhovské rybníky. Skôr ako začneme hovoriť o nejakých pozitívach, negatívach, rizikách, povedzme si vlastne, čo je to za rybničnú sústavu. Určite by sme si tú sústavu mali popísať. Ja tým, že som pracoval v Brzotíne, je to nejakých 30 km odtade, takže som tam chodieval aj preberať násady, viem popísať. Rybničná sústava je to na hlavnej ceste medzi Rožňavou a Košicami, hneď vedľa cesty. Je to najväčší rybník na Slovensku vo veľkosti 185 hektárov. Potom je tam ďalšie jazero vo veľkosti cca 44 hektárov a sú tam 3 komory, ktoré majú, jedna má 13, druhá 6 a ďalšia 2. Súčasťou tohto strediska je aj zázemie, ako sklad na veci, ako je tam sklad krmiva, je tam rodinný dom, kde by mohol ten vedúci strediska bývať. Sú tam sádky a vlastne ďalšou súčasťou toho strediska je Turňanský rybník, ktorý má cca 44 km, ktorý je asi 10 km vzdialený od tohto strediska. Myslím, že si chcel povedať 44 hektárov. Áno. A čo k tomu treba dodať? Treba si rozlíšiť tieto dva rybníky a treba povedať, že výhodou tejto sústavy je, že sú tam vlastne dvaja vlastníci, vlastne jeden má 61%, druhý má 39% a veľká časť, nie že veľká, obrovská časť, podľa mňa na percenta 99% tejto sústavy hrhovej je vysporiadaná, čiže by sme vlastne kupovali hotovú rybničnú sústavu s vysporiadanými pozemkami. Málo pozemkov je tam, ktoré sú nevysporiadané, ale sú v okrajovej časti rybníka a jeden pozemok niekde v strede rybníka je prenajatý od cirkvi asi vo veľkosti 4 hektáre. Ostatné aj návodné potrubie, ktoré tam ide, hrádze, výpustné zariadenia, všetko je vlastne na liste vlastníctva týchto ľudí, ktorí nám to chcú odpredať. Problém je troška s Turňanským rybníkom, kde títo majitelia vlastnia iba stavbu a časť rybníka v strede, avšak majú Slovenským pozemkovým fondom uzatvorenú zmluvu asi aj s niektorými ďalšími spoluvlastníkmi tohto rybníka a tým pádom vlastne užívajú aj túto nehnuteľnosť. Takže toto by bolo tak zľahka popísané. Ja poviem ešte, že sú tam dva zdroje vody. Jeden zdroj vody je z potoka Turňa a druhý zdroj je z potoka Fej. Môžem ti do toho skočiť, ak dovolíš. Aké sú tie zdroje vody? Spoľahlivé? To sme aj dneska viedli túto polemiku, sme sa tu bavili o rôznych veciach ako premenných
Povedzme si, že tie rybníky, títo spoločníci od roku 94 fungujú na týchto rybníkoch. Myslím si, že aj oni vám mohli povedať, že fungujú úspešne. Tie rybníky sú predtým možno postavené ešte 20 rokov a určite zažili obdobia sucha a obdobia vodnatosti. Najväčšou premennou je ten veľký rybník, ktorý má 185 hektárov. Veľa ľudí spochybňuje, či tej vody je dostatok, či tej vody je málo. Je to o tom, ako si to nastavíme. Ale keby sme sa mali pri všetkom takto pozerať na tom, tak by sme sa nikam neposunuli. Ja si myslím, že tej vody je dostatok. Ja som o tom presvedčený, že toto by som za mernú mincu toho celého nebral, prečo by sa táto realizácia nemala uskutočniť, ale je to na polemike. Vy si môžete mysleť tak, tu na kolega si bude mysleť tak. Každý sa na to. Máme aj hydrometeorologické údaje z toho spracované, ale keďže to je také povodie, ktoré nie je minimálne významné, je 3. rádu a takýchto vecí, takže tie dáta sú veľmi nepresné. Je to iba z toho, koľko vám z toho povodia steče vody. Ako musíte veriť aj tým vašim predchodcom, že vám hovoria, že vlastne to napustili, že to tam funguje, ale o tom hovoria fakty. Proste Slovenský rybársky zväz odtade kupoval ryby, nie malé množstvo, a keď si zoberieme, v niektorých rokoch sa odtade kupovalo 140-150 tón rýb. Kupovalo sa odtade v najlepších rokoch 900 000 kusov násady rýchleného zubáča, takže tu si treba povedať, že to fungovalo, prečo by to nemalo fungovať aj keď to my kúpime. Bežný rybár, obyčajný, keď nás počúva, si možno položí otázku, čo ja z tohto budem mať, keď to kúpime? Čo bude mať Slovenský rybársky zväz z toho, keď kúpime hrohovské rybníky? Otázka znie skôr opačne. O čo prídeme, keď ich nekúpime? Prídeme o veľkú produkciu kaprov pre východoslovenskú oblasť, Prešovský, Košický kraj, časť stredoslovenského kraja. Prídeme témer o 85% produkcie zubáča pre Slovenský rybársky zväz. V tej chvíli podporíme priekupníkov s rybami. Cena rýb pôjde hore a nakúpenú rybu zaplatí kto? Bežný slovenský rybár. A ak tomu chceme zabrániť a udržať tie ceny rýb niekde v normále, tak si ich musíme produkovať v majorite sami a snažiť sa tú produkciu tých rýb minimálne udržať, ak nie dokonca skvalitniť a vyprodukovať ešte viacej, ako bolo doteraz tam deklarované. Jedna otázka na tajomníka do minulosti. Ty si bol vedúci výroby násad. Opýtam sa ťa, ktoré máme najväčšie výrobné stredisko na nížine druhý ryb? Treba ide mi o to, aby sme vedeli porovnať, dajme tomu taký Čičov, ktorý je podľa mňa obrovský. Koľko má hektárov zhruba, ak vieš, a porovnáme to s týmto Hrhovom. A ďalšia otázka je, Čičov je vlastníctvo Slovenského rybárskeho zväzu, alebo je to prenajaté od SVP, alebo ako to je vlastne? Už si položil otázku? Áno. Tak ja by som to tak zhrnul. Treba rozlíšiť dve veci. Čo je vo vlastníctve Slovenského rybárskeho zväzu a čo máme v bezplatnom nájme od Slovenského vodohospodárskeho podniku, kde chováme ryby. Môžeme povedať, našou najväčšou sústavou možno cca sú dve rovnaké. Jedno sú čičovské rybníky vo veľkosti 6 rybníkov, asi 60 hektárov, kde sme majoritní vlastníci, a potom je to sústava Paríž-Lubej, kde máme, 45 hektárov alebo koľko vodnej plochy, kde sme tiež vlastníci. Tu sa bavíme rádovo niekde ďalej o väčšej, možno to nemáme polovica, alebo možno na úrovni toho istého množstva, ktoré vlastníme momentálne, by sme získali. Ja poviem obrazne, máme 250 hektárov plus mínus, teraz by sme získali do vlastníctva 250, lebo ten turniansky rybník šťastne nevysporiadaný, nezarátavoval by som ho tam, ale tu na tých 250 hektárov získame. Čiže rovnocenný. Zoberme, že máme ešte ďalších 300 hektárov vodných ploch, ktoré máme v prenájme od SVP, ale raz môže niekto prísť a povedať, že tam pôjde niekto iný hospodáriť, alebo sa bude súťažiť, alebo sa bude licitovať, a my môžeme o túto možnosť chovať ryby na týchto nádržiach prísť. Tu si treba povedať ten hlavný argument, prečo by sme to mali ísť robiť, pretože Slovenský rybársky zväz by mal zvyšovať sebestačnosť v chove rýb, a s tou sebestačnosťou to je aj v tých našich stanovách chovať, potom chrániť a potom je loviť, a vlastne tu by sme mali pristúpiť k tomu, že tu by sme mali chovať, a tým, že získame majetok, my si zväčšíme svoje imanie, môžeme si zvýšiť postavenie, vnímania medzi chovateľmi,
postavenie voči ministerstvu, postavenie voči celému štátu, keď to tak zoberieme. Budeme veľký hráč na trhu v chove rýb. Samozrejme, treba povedať aj tie negatíva a vyvážiť tú misku váh, čo nám to prinesie. Samozrejme, ja som sa pozeral na internet, aké tie otázky tam nabiehajú a to neboli len otázky na internete, ale boli to dneska aj na zasadnutí otázky členov rady. Čo s vodou? Na to sme tu zodpovedali, je to tak a tak. Čo s predátormi? Samozrejme, je to chránené vtáčie územie a tie vtáky tam budú. Treba tak hospodáriť, aby sme nás zarybňovali vtedy, keď už tam nebudú tie migračné... Prepáč, ja ti do toho skočím, prepáč. Aby sme to neprebehli len tak, poďme trošku hlbšie do témy. Hovoríme o predátoroch. Predpokladám, je to vyhlásené vtáčie územie. Z našich skúseností vieme aj to, že väčšina chovateľov má problém s rybožravými predátormi, následne má problém s preplácaním škôd. Tak by som chcel vedieť, ak teda máte informácie, ako to tam funguje a či nemajú s ochranármi nejaké problémy, alebo ako to je? Aby sme všetkých vyviedli z omylu, čo beží po internete, že ide stredisko sa kúpovať v Národnom parku. Je to veľký jeden blúd. Proste treba povedať, že Národný park je blízko a je to ochranné pásmo Národného parku a platí tam 2. stupeň ochrany. Bavíme sa o ohroholských rybníkoch. Na Turňanskom rybníku je dokonca 1. stupeň ochrany. Kto je znalý legislatívy, vie, čo sa môže robiť v 2. stupni ochrany a v zmysle tých našich chovateľských vecí nás tam nič neobmedzuje tak, aby sme mohli tie ryby chovať. Samozrejme, všetky tieto vodné plochy sú zaradené vlastne Natura 2000 a chránené vtáčie územie, ale tu si treba povedať, patrí to teda pod správu Národného parku Slovenský krás. Samozrejme, boli sme tam na rokovaní, vychádzame zo skúseností z chovaní na stredisku Brzotíne, ktoré je síce malé, 35 hektárové, ale je možno 2 km vzdušnou čiarou od sídla ako by som to povedal, Národného parku Slovenský krás. Čiže tú spoluprácu takisto je v 2. stupni ochrany. Riešili sme tam už veľa dôležitých vecí, ako je na 4 rybníkoch odbahnenie a nenarazili sme na nejaký zásadný problém. Riešili sme tam škody na predátory aj Brzotine. A tunak máme informáciu, boli sme na rokovaní a takisto tú informáciu máme od vlastníkov, že si uplatňujú škodu. Nechcem hovoriť o výške, lebo to sú ich záležitosti, ale uplatňujú si a nie je problém zo strany Národného parku, aby táto škoda. Oni si veľmi dobre uvedomujú, že táto lokalita nie je len o vtákoch. My si musíme Slovenský rybársky zväz povedať, že je to aj zadržiavanie vody v krajine, že je to nejaký kultúrny prvok, ktorý do tej krajiny patrí. A nie všetko, treba aj vlastne všetkým rybárom povedať, nie všetko sa dá vyčísliť finančnou hodnotou. Toto si tu treba povedať, nie všetko sa dá vyčísliť peniazmi. Musíme vidieť aj tie prínosy. Samozrejme, čo len si povie, tak ako si sa pýtal, toto je ďaleko, ale my sme členovia Slovenského rybárskeho zväzu a je to jedno, či sa to dotýka rybára v Bratislave alebo rybára niekde v Michalovciach a je to super, keď to bude mať. Keď takéto niečo sa bude riešiť na západnom Slovensku, takisto nebudú sa východňári pozerať na západňarov, že to není pre nás, je to pre niekoho iného. Ja by som sa predsa len vrátil ešte k tým vtákom, ak dovolíš. Podľa mojich informácií sústava hrohovských rybníkov je zaradená dokonca alebo začlenená v polovnom revíri. Áno. Je to pravda? Je. To znamená, že ak vychádzam z toho, že máme aj polovnícke skúšky absolvované, tak v polovnom revíri sa asi teda zrejme dá polovať. To znamená, ak nebude to až také nejaké chránené územie, keď tam je možný výkon práva polovníctva a práve za to, práve na túto tému sa chcem baviť s vami, platí tam výnimka na odstrel kormorána? Neplatí. Neplatí tam výnimka, tým, že ten kormorán je vlastne chránený, nestrieľa sa tam a tým pádom sa žiada náhrada škody. A k tým polovníkom, áno, vykonáva sa tam právo polovníctva. Všade dookola sa vlastne poluje na inú zver, ale na tomto rybníku, aj sme boli teda na tom Národnom parku, sme sa pýtali, či prebiehajú spoločné polovačky na kačky. Áno, aj na tejto sústave asi 2 alebo 3 polovačky prebiehajú na kačice. Ak si to dobre vysvetľujem, tak na jednom rybníku sa polovať nemôže, ale dookola všade sa poluje, áno? Nie, zle si to vysvetlil. Vlastne celé to je iba v tom, že ty tam polovať môžeš na kačice, ale vlastne plašiť a strieľať kormorána v zmysle platnej legislatívy tam nemôžeš. Lebo to nie je voľná voda.
To nie je rybársky revír. Dobre, to je chovná sústava. A ja to nechcem nejako zľahčovať, ale keď niekto poluje na kačice a strieľa a ten kormorán sa vyplaší, tak to... To je tá polemika, ktorú my vedieme s ochranármi stále, aj na Čičovských rybníkoch, tam sme v tom istom, že kormorán nám tam pácha obrovské škody, my si ich uplatňujeme, ale polovníci tam môžu polovať. Je to také, ako celá naša výnimka na kormorána si myslím, že je. Slovenský rybársky zväz požiadal, vykonávajú polovník, na kačky môžete strieľať olovom, na kormorána musíte strieľať už oceľou. Je to je to začarovaný kruh, tu treba začať naozaj rokovať znova s tými orgánmi, s ministerstvom aj so šopkou, aby sme všetky tieto veci zosúladili, aby to malo proste jasné rácio. Toto je všetko pekné, chlapi, a má to jeden háčik, ak chceme niečo kúpiť, musíme mať na to peniaze. Ja som čítal na sociálnych sieťach rôzne sumy, za ktoré sa to predávajú, a sú to milióny, dá sa povedať. A hovoríme si teda, nebudem konkrétny koľko, ani vás sa nebudem pýtať konkrétne koľko, ale povedzte mi, ak tá jedná o milióny, z čoho to chce rybársky zväz zaplatiť? Samozrejme, môžeme potvrdiť, že sú to není 10 000 korún, sú to milióny. Je to obrovská plocha, ale keď si to prevedete na meter štvorcový, tak to zase nie je taká veľká suma. Samozrejme, rybársky zväz musí rozmýšľať aj do budúcna, aby ho takáto investícia nevyradila z hry, nevyradila ho z fungovania na ďalšie 4 roky. Najlepšou alternatívou sa rysuje, že časť by sme zaplatili v hotovosti a druhú časť by sme prekryli úverom na možno 15 rokov a tým pádom by sme naďalej mohli fungovať a túto splátku reálne by sme vedeli splácať už potom, keď tá sústava nabehne do systému chovu, tak tú splátku by sme dokázali splácať s tými vyprodukovanými rybami. Treba si povedať, že žiadna banka vám nezakrie túto nehnuteľnosť v celkovej výške a bol som rokovať v viacerých bankách a naozaj sa bavíme o tom, že 20% tej sumy treba dať zo svojho, aby aj tá banka videla, že proste tá firma na to má. Čo by bolo najlepšie, aby sme nemuseli ručiť žiadnym iným majetkom, že by sme vlastne ručili touto nehnuteľnosťou a tým pádom by sme sa stali po vyplatení toho celého aj vlastníkmi, čo by bolo preto super, že by sa nám vlastne o to zvýšilo aj to základné imanie. Dali ste robiť nejaké prepočty, aká je návratnosť tohto strediska, keď sa teda to nazvem, že to je výrobné stredisko, lebo viem, že je tam sklady, sú tam sádky, je tam rodinný dom dokonca postavený, je tam všeličo, dokonca údajne kamión s garážou. Neviem, či sa mýlim. Sú tam 3 nehnuteľnosti, ako som hovoril. Jedno je sklad, kde by sa dali aj autá parkovať, kde sú siete uschované, káde a takéto veci. Druhá hala je so skladom krmiva a zázemím pre pracovníkov. A tretie je asi 3 roky je tam postavený rodinný dom. 3 roky si povedzme, že to je nová nehnuteľnosť, takže áno, je to tam. A tým pádom... No odpoveď, prosím ťa, tie prepočty. Aká je návratnosť tohto revíru? Môžeme sa baviť, samozrejme, máme tu odborný aparát na našej budove. Vlastne odbor výroby spracoval kalkuláciu, ktorá bola tým členom zaslaná. Úplne treba vychádzať, že treba si povedať, čo sa dá a čo sa nedá. Ťažko sa predikuje ten veľký rybník, či bude... Ideálne by bolo chovať tam ryby každé 2 roky to vylovovať, ale toto asi nebude, tak sme počítali 3-ročné obdobie. Ale keď úplne by sme spravili taký priemer toho, čo by sme vychovali, tak nám to vychádzalo návratnosť okolo akože 250 000 eur na rok. 250 000 eur. Ale nemôžem povedať roky, lebo tým pádom by som prezradil aj tú cenu. Áno, a ja nebudem budem to rešpektovať a nepôjdem do podrobností. Ja neviem, pán Maco, či sa chceš vyjadriť, alebo pán Orovčík, lebo mám na vás potom záverečnú otázku a tá je teda dosť podstatná, ako tieto informácie prijali členovia rady. Aká je nálada? Je vôbec politická vôľa kúpiť takéto niečo? No ja k tomu môžem povedať iba toľko, že z môjho hľadiska, my sme veľmi zvláštne také zoskupenie rybári, že na jednej strane sa bojíme niečo si kúpiť a vlastniť to a mať svoje a nebojíme sa, že prídeme o to, čo nevlastníme.
Toto nás vôbec netrápi, že môžeme prísť o revíry, ktoré nevlastníme. Keď konečne môžeme mať niečo vlastné, tak z toho máme strach. Tá investícia, ja poviem otvorene, keď bola v 25-ročnom horizonte, ostane to Slovenskému rybárskému zväzu. A stále to bude mať svoj potenciál, stále to bude mať nejaké využitie a stále ten Slovenský rybársky zväz z toho bude mať nejaký osoch. Ale ak do toho nepôjdeme, tak ten osoch bude mať niekto iný. Pán Macúš? A na tú samotnú rybničnú sústavu máme spracovaný aj znalecký posudok, ktorý je mnohonásobne vyšší. My, ja ako viceprezident, štatutári, ani členovia rady si nezoberú ten rybník. Ten rybník zostane majetkom Slovenského rybárskeho zväzu a jeho členov. To znamená, že my teraz za nižšiu sumu kupujeme ďaleko vyššiu, ktorou zastabilizujeme násady nielen na východe Slovenska, ale tým lukratívnym dravcom, ako je Zubáč, dokážeme zásobiť takmer všetky revíry. Plus to je to šťuka, je to sumec. Je to pleskač, ktorý máme problémy, a musíme ho v rámci zarybňovacích plánov dávať. A bolo tu povedané, že ak to nekúpime, vytvoríme priestor priekupníkov. Pozor, vytvoríme ešte ďalší priestor šíreniu chorôb. Pretože tie choroby, ak sa začne ryba voziť, Myrnix, Dyrnix, z Poľska, Maďarska, štiet. Vidíme to na jar. Hej. Vzniká nám tu Koiherpes viremia, spávanemoz a podobné choroby. My si vieme udržať zdravý chov, kde vstupný materiál, generačná ryba, plôdik, až výsledný produkt bude z našej produkcie. A to je obrovská devíza, ktorú si, keby sme si nechceli uvedomiť niektorých bodoch. Ale nakoniec musím byť potešený, pretože členovia rady to uznali a svojim hlasovaním súhlasili s kúpou tejto rybničnej sústavy, akurát, že ešte musíme doriešiť technické veci a zmluvné veci. Áno, jednou z zmluvných vecí je aj cena. Takže cena ešte nie je uzavretá k dnešnému dňu a nebolo by vhodné, aby to kolovali reči, že kupujeme niečo za x miliónov, keď konečnú sumu nepoznáme ešte ani my traja. Aj tak by som sa ešte raz opýtal, teda ako to prijali členovia rady. Je to predsa, dá sa povedať, kúpa storočia. Aké argumenty dávali, že prečo nie? Lebo vy mi dávate argumenty, prečo áno. Ja by som chcel vedieť, a bohužiaľ nie sú tu tí, ktorých som tu chcel mať, tí, čo by mi dali argumenty, prečo nie. Ale na túto tému sme sa v podstate už viac menej bavili. Je to tá štandardná problematika, hydrologické problémy a vlastnícke vzťahy. A v nekonečnom sú tie rybožravé predátory. To sú tie tri hlavné argumenty, okolo ktorých sa to stále točilo, ale sú veci, ktoré rybársky zväz nedokáže úspešne ovplyvniť. Výkup tých zvyšných nejakých tých parciel je teoreticky možný. Druhá vec je, čo sa týka predátorov, to už je, myslím si, že na vyššom rozhodnutí, ako to pôjde ďalej. A iba snáď Svätý Peter vie, koľko bude tej vody. Viete, ja to poviem tak. Keď budeme mať hrobo problémy s nedostatkom vody, budú ho mať aj všetky ostatné produkčné rybníky na Slovensku. Ak budeme mať hrhov problémy s predátormi, budú ho mať všetky ostatní chovatelia na Slovensku. Toto je koncepčná vec, ktorá sa musí riešiť niekde inde, nielen na rade. My si na rade povieme, čo by sme chceli, ale tu na je vstúpiť do jednania s kompetentnými a povedať si, to nerozhodne rybársky zväz, na to kompetenciu nemá. Hej. Ako ešte by som nadviazal na tie problémy, ktoré tam padali, bola možno technický stav toho zariadenia, koľko budeme musieť investovať do tých opráv. Boli to ako dobré otázky, boli to možno otázky od tých mladých, nových. Potom bola tá návratnosť tej investície pranierovaná, potom bola, že my sme tu len na 4 roky. A čo keď niekomu zanecháme tu nejaký dlh na ďalšie toto obdobie, ale ako konštruktívne sme sa dopracovali po dlhej rozprave, naozaj to bola dlhá rozprava. To nebolo prvé, že rada, už predtým tomu predchádzalo prezídium, bolo sa tam pozrieť. Bola potom jedna skupina na rokovaní už. Teraz vlastne sme to všetko posunuli na radu. Rada vlastne posunula to, že aby sme rokovali ďalej o cene. A tu treba fakt povedať, že ideme rokovať ďalej. A keď to všetko dopadne tak, že buď to kúpime alebo nekúpime, tak budeme členov informovať. A prečo je to tak? Lebo máme z minulého volebného obdobia problém povazku. A my máme z toho také obavy, že nám to zviazalo ruky a častokrát je to fakt strach. Lebo nerobíme to za svoje peniaze, nie sú to naše, sú to peniaze členov.
A to si uvedomujeme všetci. Len treba si položiť tie misky váh, získam alebo stratím. A každý má inú tú váhu. Hej. Každý prikladá tomu a preto je vlastne tá rada aj pestrá a preto má toľko členov. Hej, že je to názorovo, ale dopracovali sme sa ku konsenzu, že ideme do toho a ideme jednať o kúpe. Myslím si, že pokiaľ ste vyčerpali teda odpovede na moje otázky, mohli by sme toto video ukončiť, preto lebo už myslím si, že... Bude veľmi dlhé, neviem, či nás bude chcieť niekto sledovať. Ale tak to nevadí. Ide aj o to, že je to veľmi dlhé. Napriek tomu vás ešte raz prosím, ak chcete, aby sa tieto informácie dostali tak, ako boli povedané všetkým rybárom, zdieľajte toto video. Čím viac zdieľaní, tým viac ľudí to bude vidieť. Páni, neviem, či sa chcete na záver nejako k niečomu vyjadriť našim rybárom, alebo môžeme toto video ukončiť? Ak si dovolíte, dovolím povedať iba jednu vec. Verím, že toto nie je posledné takéto sedenie. Že sme začali tak, ako sme slúbili a že tieto veci budeme plniť. Nechceme zatajovať pred členmi, chceme informovať a chceme zabrániť vytváraniu rozprávok a dohad. A ja zase by som chcel upozorniť na jednu vec, že nechcem, aby tieto videá boli o zopár ľuďoch. Budem konkrétny, nechcem, aby to bolo o promo prezidenta alebo tajomníka. Prepáčte mi za úprimnosť. Ja potrebujem, aby sa vyjadrili aj viacerí, aj tí oponenti. Lebo ako hovorí psychologická poučka, oponent nie je tvojim nepriateľom, on je človekom, ktorý ti pomáha nájsť cestu k pravde. Nie sme nepriatelia. To, že niekto oponent, nemusí znamenať, že je nepriateľ. Možno iba chceme nájsť nejakú spoločnú reč. Peťo, ja by som ešte povedal na záver jednu takú vec, že dneska sme tu toho preberali strašne veľa, ale bol by som rád, aby rybári vedeli, že sa tu už niečo 2-3 týždne deje, že vlastne neopomíname ani veľké kauzy, okrem toho, že tu máme hrhovské rybníky, okrem toho, že tu beží elektronizácia, okrem toho, že tu sú nejaké voľby, ale ide o to, že rieši sa tu aj veľké kauzy, rieka Slaná, rieka Hrón, Malý Dunaj, neústavne sledujete na tomto, takže Slovenský rybársky zväz koná aj v týchto veciach a určite pokračujeme v konaniach. Chceli by sme, aby Slovenský rybársky zväz zastrešovala nejaká právna firma, ktorá by vlastne tieto veľké kauzy zastrešovala po právnej strane a pri týchto kauzách zavolajú členovia tej organizácie, kde sa to stane, oni im poskytnú informácie, ako to všetko rieši, takže aj toto je taká vec, ktorá sa rieši sa tu problém rybárskej stráže, chystá sa nejaká reorganizácia rybárskej stráži, takže tu vlastne nastavujeme systém fungovania. Chcel by som, aby tu boli tie veci transparentné, ako hovoril pán prezident na začiatku. Proste tie peniaze, ktoré sem prichádzajú v zmysle stanov, sa majú nejako používať. Zisťujeme, že tu je veľa problémov, nefunguje tu možno posúvanie pošty, že aby sa tu listy nestrácali, aby takéto veci. Takže ten systém sa nastavuje okrem toho, že tuto sú nejaké body, takže určite sa tu pracuje pre tých rybárov a na budúce sa môžeme práve porozprávať o tých veciach, kam sme pokročili. Máme rokovania pripravené na ministerstvo životného prostredia, máme rokovania pripravené na štátnu ochranu prírody, práve s tými právnikmi máme pripravené rokovanie, takže naozaj tej práce je tu veľa a každých tých dieloch chceme prinášať viac a ja ešte aj tých, dneska som sa s ním nemohol, ale členov rady vyzývam aj viceprezidentov ostatných, aby sa zapojili do tohoto. Podľa mňa je to perfektná vec, ako otvoriť ten rybársky väz pre tých členov. Niekto má naozaj problém rozprávať, ale myslím si, že v tom kraji sa niekto nájde, aspoň jeden, ktorý povie aj pre tých rybárov z východu, alebo zo stredu, alebo z juhu, že porozpráva im o tom, že takto som ich ja zastupoval, toto som priniesol. Takže ja by som chcel toto rybárom ponúknuť ako takú víziu do budúcna. Páni? Ja na záver poviem iba jednu vec. Na sociálnych sieťach som sa dočítal ako reakcie na naše relácie, že kde som bol doteraz, keď zrazu Orovčík a Cintula sú vo funkciách a ja som začal robiť nejaké vysielania v sociálnych sieťach. Ja už som odpovedal na to písomne tomu pánovi. Ja som už za pána Javora o toto žiadal, za pána Kohúta o toto žiadal. Informujme, robme tie videá, možno ste my svedkami. Teraz nás snem posunul dopredu, snem vo svojom uznesení schválil,
že prezentovať sa Slovenský rybársky zväz má aj formou sociálnych sietí. Preto tieto videá a myslím si, že sú užitočné a že mnohí to oceníte. A napriek tomu, že viem, že mnohí to budete kritizovať, vždy sa nájde niekto, kto nebude spokojný, to proste bez toho nejde. Ale ja verím tomu, že toto video, keď prezdielate, tak tieto informácie sa dostanú čo najviac rybárom a že si budeme nakoniec všetci rozumieť. Na dnes vám ďakujem za pozornosť, teším sa niekedy na budúce, majte sa dobre. Majte sa. Petrov zdar. Petrov zdar.